1, 1, 1, 1, 1, 1, 6. OK. Janco Král, tak určite volume 2. Mixtape. Toto je otecko, počúvaj toto. Otecko je späť na mikrofóne, zasa znova. Vrátil som sa z dovolenky, OK, už som doma. Som pripravený pre vás jebnúť exkluzívne repy. Ak nevidíš, že diktujem jak pán, musíš...